the ground shake. Dobrá úroda. Dobre, ale Starčí potom... dobrého zela. Nie. My sme v prdeli, keďský šaman na profilovke oného Grindera. To je rest. Chlapte, to je smurf účet. Ako vieš. Ale podľa mňa oni sú henty 4. Traja sú primate. Nie, henty 4. 4 sú primate, lebo MLGci nás Rick, ty nevieš rozoznať resta od Grindera? No neviem, tak ja som si to nepozeral tak bližšie, tak som nevedel, že... Máš, normálne, máš report. Zelo, prečo rašuješ? Ja som si myslel, že sme tečka. Zelo, schovaj sa do tých... Však sme tečka. Ty mudré. Idú na prvého! Mudré vajco. Dobre. My sme tečka. Aha, my sme tečka, no Zelo, to bola veta storočia. Ale prežil som. Ale do Je tam jeden. piče! Odkiaľ? Zelo v tej budove, či Ondrej? Zelo, ty si tam mal ostať. Ja som tam mal ostať, som dvaja. Idú tam traja asi stred. To traja. Zabij šamana. Zabij šamana. Ten má minus 86 v kofre. Hej, a odtiaľ to kto ide? Tam nikto není, ale obehni ich tady. On to nebude čakať. Nechcem. Hážem flash. Napíš mu, že prúšľam. Pekne Zelo. Zelo. Zelo? On je naľavo od teba, Zelo. Tu? No, mal by byť tam. Adam. Hej. Čau. Ja chcem No, aspoň to prežiť. Jo. Aj Zondrik, tak som sa ojebával. Dobre, no ja som posledný tam byl. Kto chce USB? Prvé kolo, až som sa nepostaral. Aďo, nám. Chlapci, počkajte. Ujdite mi z toho, ja tu idem rašne, tam je, nejako, lebo budú mať USBčka. Ondrej, ujdi. Stoj na mieste aj so Šankom. Dobre, ďakujem. Šane má skauta? Šane, poď sem na mid, nie? Či? Zelo Ja tam. som chcel ísť tam do. Tak ja idem sem. Šane dostane hlavu. Sú tam dvaja, jeden má 4 HP. Idem prísť za partmanom, nie? Prídu dvaja z apartmanu, Jaj, Tí dvaja sú dole. ale jeden má 4 HP. okej. Ten Grinder má 4 HP. Okej. Oni to budú tam čakať. Ide to asi zbytočne. Kúkaj si to. A hneď Zelo, naľavo. nedu. Zelo. Nice. A ešte jeden bude napravo hneď potom. To jak som, videl si jak som dal tú hlavu skoku? Vo skoku si dal hlavu. Kokot. Je niekto OSP? To je na zemi podobne. Veľký záujem oň každý má. Taký koní kokot. Ja idem. Ešte chcem z tohoto uznania hovor slovensky. Díky. Traja! Pomoc! Kde je? Že Kde nech to zapálim, ak chceš. Tu máte vy kurvy. To 16-20. Ešte jeden tam je. Som sa zla. Jeden spodok, on to dropol. No, tak kokot. Ty žalo, ježišmaria, by som ťa vykastroval, zavaj sa do privanu do piče. Pohode, môžeš. Ježiš, to čo si tam? No čo no? Zaujímavé, som si iba jaternice urobil. Čo no? Šaňo, ešte. Mám minus... Tam oni Mám pôjdu minus skoro. 60. Obidvaja sú tam, Aďo, poďme to. Šenko má 30 HP. Nevieš, Zelo, asi nevieš roznať nulu. Zerľo dole, Adam. Nie, ubral som mu 66 dole. Aďo má, teda Šaňo má 3 HP, takže Nice, pekne Adam. Aďo. Aďo easy. Pavol Habera. Chlapci, ale my to nejako moc zrašujeme. To sa mi nie... Čak, ale podri sa, profit. Rush. Nervy už som. Prvý krok, kúp si zbraň. Druhý krok, kúp si natáčajúceho Zela. Tri otázniky, profit.
OK. Ešte horšie. Ondrej, ujdi. Flash. Ešte horšie, než hrať proti enemy týmu? Hrať proti sa? Hra proti čo? Jeden tu rašuje. Help me, please. Dobre, idem už. Dobrý zelo. Zaručí vac apartmány. Idem do domu. A vyzerá to, že majú záujem o prvé ostiče. Nice zelo. Ale nemajú. Aha, ako sedí. Aha, háča. To je zlaté. Tam bolo červené akačko? Či to sa mi iba zdalo? Zdalo. Dalo. Akačko by musel mať niekto z nás to červené, nemyslíš? Tam bola červená M4 a jedna S. Aj. Nebol to Hyper Beast? To Cyrex. Kde sa ja zakempím, hej? No ukáž, Jurko. Zapalím vás vykumbi. Prečo som ti hodil smoke? Lebo môžem. Dobre, ten grán som trošku posral. Dobre no, tak ja idem preč, ja tam nič nevidím. Jeden a mám 3 hapka. Nie! To... Nechcem umrieť. Sprejuje jak Maďar. Ďakujem. Nice. Nie. Sorry. Ne. A to ja tak proste švíham týmto, to som omylom. Nehrá si takticky, vyprosto. My sme strašne voľa. Ako nehráme takticky. Prečo nehráme takticky? Ja nerašujem, sorry, Ja ale tak Ja ja nerašujem. nerašujem. Ale keď sú dvaja nahitovaní v posledných. Ja nerašujem. Tak rašujem. Ja si to vždycky obídem. Nesmokuj. Dobrá zeoroda. Zelo. No, Hlavne, že nerašuješ, ty cigán pojebám. nerašujem, tak kempím. Kapa, Zeo je pri markete. Počkaj, dej sa, Adam, flashnem ti to, jo? 3-4 teraz. Ja si myslím, že pôjde cez apartmány pekne šanka. Tam bol jeden dosol, že iba malo HP. Zelo, rášni si jo, jak chceš. Ty máš 590 a bojí sa, keď máš šmitku, ty kokot. Ježiš, ty si tak... To už sú dvaja pravdepodobne. Ja idem na CT už, hej? Jasne, dobre. Dvaja. Jeden v apartmánoch, možno viac. Však hovorím, dvaja. Dobre, Jura. Ale, boha! Je si poprvé hostidža, no tam je. Hnusný grinder. Ktorý si zabil Jura. Nice, Jurko. Chlapci, ale že kľud, hej? Pohoda. Voda Grape Jazz. Flash. Pohoda Grindera pár pacek. Adam, ujdi. Slnko seno grinder. Slunce Grindera pár pacek. Šaňo, však on ti ide hen tam. Ty si ho Ja nevidel? Tak som do ňa strelil. Nice. Ale A už som posledný v tabulke. Nepáči sa ti niečo? Poď mi to povedz. Pošúkaj mi to do ucha. pošúkaj mi to do ucha. No, šukať do ucha ti to nebudem. Taká škoda. Chlapci, Grinder je u nich prvý. Grinder je ML... Grinder je MLG. MLG. Grinder je MLG. MRG. Maja! Rašujú. Hej? Tak si pozri balkoník a iba tak. Jeden zo spodu ide. Dole! Prostredele! Cigánsky šaman ma zajebal! Sú tam všetci, či nie? Jak ma mohol zabiť? Cigánsky šaman hnusný. Report. Pokurvený. Má report. Aha. Zao dostal novou. On bol dole, či hore? On bol dole. Ja som počul, ako dostal tým granátom. Sú dole. Sa mi lepia. A všimli ste si, mne príde, že ani raz sa nesnažili ísť po... Som ho zabil ohňom, hej, hashtag.
Škoda, že tam je nakreslená M-ka. Nie, ale Zelo, kúp mi javo. Ondrej prvého som zabil ohňom. Aj, dobre. Ďakujem, Zelo. Si krásny, milý chlapec. No to bol župej. Kapa 1, 2, 3, Zelo, nerašuj. Ježiš, Zelo, ty si taký cigán žebrak. Cigane proti nám, nie u nás. Nice shot. Ešte dva tam sú. A ja Žirotko. idem ti pomôcť. To je normálny žebrák! A nesmiej. Ja som zabil dvoch ako. Ani som nevedel, že idú. No. No, ten dostal do mňa hit. A ten je hneď tam. Aha, ale damage som. Edge, ty čo si tam s nožikom pri tom Mám. západe? Nechoď po ňom. Ty si netrafil A nie, Alon, na hej? hitom. Ja som mal namierené na toto. No má AWP, ktoré sa volá Vote Pass. A Čo? Zelo. Ja som ho už také kúpil. Ja som mal namierené na stenu, lebo ja som myslel, že ho vydierujem, ale zistil som, že tá stena sa nedá A vydierať. na čo so stepkou? Prestaň okamžite hneď. A ďal by tebo sa pozriem za seba. A ja ti kúpim živú, prosím ťa teraz hraj. Kúpim ti aj balečík rovnú. Ja ti ju lopnem. Alebo môžem ti kúpiť nafúkovacie, to je lacnejšie. Lenže dobré je, že naživo môžeš praktikovať aj nekrofíliu. Tam je vyberák. Videli ste ten panik? To je moc aj na mňa. Ja si pustím hudbu, mňa to baví s hudbou hrať. Vyhrali sme, ešte hrajú, hej? Tam. No, Ace? vypnem si hudbu. Chlapci? Ja idem do domu, hej, mám bratkovnicu a omen, Zeusa. Idem tiež do domu. No akože, 4 hapka. 4 hapka. To nepo... 4 hapka. Čak, ja som ťa pomstil. Ale 4 hapka. Idem ku Zelovi. Ripžev. Si skoro začal strieľať do mňa. Kde sú? Bol tam, ne? Zelo zajebal. Ajle. Nie, ten kokot je tam. On je hneď napravo. Zelo napravo. Koľko si mu bral? Čarika na hlavu. Ondro, nechoď po ňom. Ja som mu bral nejakých 22. No, takže má tak cca 50 HP. Aďo. Stačí, Aďo! ne? On ide cez long. Cez to dlhé. Chodbu. Nahlášený hráče Jiryho bylo odosláno. Okay. Nemáme niekto dropnúť niečo? Ďakuje. Za pečku. Ale aj tých 5 korún niečo je. No, že škoda, že už máme eurá. No, Za to by som mal skin. My sme s tým začali? Len tak oni napovedali. Vy ste s tým začali. Kto prvý písal, že kupuje? Tam taká otázka, hej. Doplňujem. Ondrej, pozor, granát. Nice. Kde som ja? Počkaj, Šaňo. Hodím mu tam oheň, nech sa majú dobre. Oni idú vrch apartments. A nie, tam Ondrej. Počkaj. Kto je fialový? Adamko. A videl si niekoho?
Videl som Ondrika, videl som teba, Okej. To som tu, čau Aďo. Hej, sú tam dvaja. Aha! Dostal som jednotku do hlavy. Idú po prvého. Vypo dole. Nie vypo. Tak vypo. Ešte tam bol jeden jednotka som mal. Chceš Emicu, Aďo? Ježiš, oni sú takí amatéri s tým, lebo že normálne mi oči odjebalo z nich, jak striedajú. Je Ani to naraz Emica? netrafil. Nie. Zelo, chceš? Nie, Zbra? ja mám. Ale Ja som... moja Legendary P90. To je It epic. will be legend, wait for it, dairy. A k tomu Aďo vrtulník na nezaplatenie. Však Mastercard, ty kokos. Pozor, flash. Tiež hádžem. Šania, to čo si dal? Môj flash sa odrazil od tejto. Kto tam hodil smoke? Ja. Tak díky, že si mi zaházil. Ešte jeden tam je a má minus 20. Je. V tom apartmane. Rip. A tam pozor, to je avo, ono ťa to sundá. Bolo No ja stále. idem pomaly na CT, hej. No tak nájsť Zelo. Ešte jeden by ti tam mal ísť Zelo. Ja viem. Čo serem vás aj z toho XM-ku. Aha, molotov. On bude možno že hneď napravo, tak nie. Nice. Easy. A aké je to dostať na piču od Silvere? Zelo, opýtaj sa to. Čo? Pošli to, volali sa to. Chlapci, ja ich idem vyprovokovať, aj to som si kúpil. Aj ty? Ty si kúko. Dobre, ale už nekupujte viacej tých kioskov, keď to si dostávaš od Silvera. Dobre, Ondrej, musíš mi tu kempiť? Ulazol na doma. Umri. No, To je skvelý. Zelo, ideš. No, spánku. Výborný. Hashtag brokovnica na mňa. Ahaj. Dobre, držím si ho ja. Ale je nahitovaný. Neviem tak koľko, ale výborný. Kač. Kač. Ten ti pekne tam skočil. Kačičky. Na Kačena, na. To čo dávaš? Ide cez spodok, ide napravo. Napravo. Tam ja som ho videl, ako tady to prešiel. Ešte jeden ti pôjde cez dvere. Už je ten šed, už to vidím normálne. Kde, odkiaľ ide? Odtiaľ by ti mali spraviť dvery. Aha, dobré. Pošťaňovi do chrbta. Čo? Nice, No tak nič. Jurka Autonuba. nice VH. Wow. Aďo je tak kenstro, jak má byť. To sa mi páči. Asi začnem šetriť na toto. A čo? Že autonobu? Kde hráte volku? Wow, to má, ešte som vás nevidel A ja hrať. som to furt na CT. Aha, Gaľu není normálna zbraň. Čo je u nich normálna zbraň? Však majú len brokády. Doteraz som mal lakačku, takže neviem. On prežil bitvu. Aha. A toto tí ľudia robia, že prežijú bitvu. Jeden pôjde do stredu. Slovensky. Ty už aj oni majú autonuby, či? No, majú auget, jedného. Na bidu pôjde. Mala by tam mať Emica, hej. Neviem, možno to stiahla, ale viem, že... A oni proste nevedia prehrávať, chápeš? Aha, Aďo dostal? Jeden je tam. Jeden má Avo, sa mi zdá. Jeden bol. Vlastne. Nechceš proste umrieť? To nie do chrbta. Počkaj, ujdi, ja ho dám. Nie. Tak dobré. Kde je ten posledný jeden niekto? Kde nám ide? Nájsť to? Hádžem tam Hej. pôjš, hej, videl som ho.
Už je tam, už som ho videl, kde som ja, na longu. Pojdete sprava. Ani sprava. Ľavá, ty vole. Ja viem, na teba pozerám tam. Čakaj, sičky. Nemá veľa času chlapec. On tu bude saveovať, ale mám ho v piči. Vie sa čo robí. To dajú rozbite. Nejaké okna? Komu tam šušky ten... Ja neviem. To si odpojil slúchatka. Ja tiež počujem nejaké echo. Ja nie, ja som si neodpojil. Ja sa sám počujem a je to nepríjemné. Je to dosť nepríjemné. Oh Jesus. Oh Jezus. Hej, to bol Zero. Však Európa až nesmie hovoriť a zrazu je ticho, no tak asi Sherlock. Aha, šmitka, majú šmitku. Čo ti to pomôže? Ale my nevieme raz Au, a ešte 590. Pozeráš to? Poď zo stredu. Wow, ja sa bojím, že oni mi vidú z Berry. Jedných z týchto. Oh! Jeden bol v apartmanoch. Keď tam je na skurvený, on sa vrátil! Nice, bro. Ešte jeden tam bol. Jeden. Jeden je na CT, mám moje vypo asi. Prešrep, nice. Jeden bol v apartmanoch. Jeden bol na CT. Okej. Hej, Auto mám SGčka. Čo? ja môžem hrať iba jednou rukou, chlap. Oha, ide si po hostidža. Mi vyšiel z druhých dverí. No. Ja môžem hrať iba jednou rukou. Prečo? To druhou držím mačku. To držíš? Mačku. A prečo boha držíš mačku? Raz Vyhodil von sliepka, oknom a hraj. raz sliepka, raz mačka. Svetku má doma nech. Aďo. To je tak, keď sa Aďo nedíva na toto. Rýchlo ospravedlnenie. Šanko, dropni mi Negeu, prosím ťa. Čo? Máš drop? Však ty máš 7800, dropni mi Negeu. Počkaj na posledné kolo, dropem vám všetko. Ale však teraz je posledné kolo, ty retard. No vidíš to, život je krutý. Ja, Nie na piču. to je posledné kolo? No keby si ty vedel počítať. No ja neviem počítať, mne sa nechce, Itka. Aha. Chápeš? Nie. No. Život je krutý. Hej, DJ. Čo nerašuje? Nerašujem. Tam máš cigánsky šaman. Fuck you, cigánsky šaman. Piško. Ale ja som prd videl, lebo to hodil molotov. Ja sa bojím, že my to prehráme za CTčka. A dúfajme, že nie. Som je v apartmane. Nemôžem držať ani setradlo, aby som to škrtil. Oha! Zamestnaj ho. Môžete byť ticho, aspoň na 5 skurvených se... Hovoril som, že zamestnaj ho. Zbrd má hritu. Ale to nesfailíme, si myslím. Dúfam. Pozor, máme jedného diváka. Stačí, keď vyhráme raz. Yep. Dobre. Au. Ale to je zmrtvý. Tam máme jedného diváka, viete o tom. Ale on mi popá mikrofón. To ide so mnou sem. Zo, nemáš chodiť sám, No však, ale prečo všetci idete na jeden bod? lebo máme chodiť spolu.
Dajte mi tam mám prosto. Jurko, dupeš. Vieš? A Jurko. Kocúrik, prosím, vyhrá. Ja mám 21 HP. Nadrkte mu. Kocúrik. Á, Nadrkte v mu. dverách! A to prdele! 54 v dvoch, wow. Ja som mu dal 20 dačo. Už mu nadrkte. Trevaj Zovo. Zovo, ja ti verím. Pozor. Si na to sám. No shit, no. You can do this! Banana! Teraz jeden ti príde. Myslím. Behajú tak spoločne kozy. Skús Aj, trošku ja. vykúpnuť, nie? Tak proste no, urob niečo len. Nesejbuj, je to fajce. Som tu. Tu chceš, oni ťa počujú. Jeden je naľavo. Ešte tam. Au. Presne tam. Nevadí. Teraz budú písať, uvidíš. Teraz už budú písať. A čo? 2, 1. Dobre chlapci, Eko, nič nekupujte. Ok. Ja som kúpli barenský kit. Poviem, nič Máte. nekupujte a Ondrej z... No, lebo ty si to povedal, keď ja už som mal to nakúpené. Ja som si kúpil iba defuse kit, hej, A ja. takže... A poďme úplne vykempiť. Poďme teraz smer ten hostič, čo je na dlhej ceste. Hej? Ten, čo je napravo. Hneď. V ich dome. Ale pôjdeme cez mid. A kúpte jeden... Hej, Šaňo, a nie, Zelo, ty budeš brať hostiča a pôjdeme tou istou Tak ja cestou. mám defuse kit. No dobre. Neviete, ja tu mám kocúrika. Zelo, daj si tam ten tlmeč. Áno. Ja sa len nudím, neboj sa. Kde je ten smrť? Adam, ty už hraj do piče. Ale kde hrám, ale ja neviem, kde mám kocúrika. Jeb na kocúra, jebne ho von oknom. Jedno ako cubra. Dobre, chlapci, ideme po mne, hej? Dívam sa na to. Čiže smrť vydrebaný. Nerob to. Aha, Joj. dobre. A ideme proste hacky versus hacky, hej. A vidíš to? Zelo, kúp si heky, ja ti to zaplatím. Čo? Že kúp si heky, ja ti zaplatím. OK. Platba vopred. Bereš skiny? Počkaj, čo? Mu dám report. No. Report, absolvujte, chat. Dobre, na to. Hey! What the fuck? Prečo máme timeout? Oni majú timeout. Jaj. What the fuck? A teraz už... Chcete počuť Zela pri sexe? Nie. Nie, počkaj. Kde je? Bo- A tu je. Kde je Zela pri sexe? Nie, ticho. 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 Thanks. Čo robí ten smrť? Čo má scoutu? Berte ho! Však idem! Snažím sa. Oranžový ma zblokoval. Nevyhováraj sa. Nevyhovára, mám to na záznam. Šaňo, ber to. Jaj, mne došli náboje. Do boha! Rybne. Chlapci, vy ste mali sa hneď za mnou a mali... Kde som išiel, fialový odbočil doľava a potom sa to zastavilo. Ja som sa pomaly hýbal. Kúp mi scouta niekto. PD90 a ideme zase do piče. Ja mám traktor na to. Ja, Ten kocúrik má taký černý výraz. Máme ešte dosť kôl na to, aby sme vyhrali. Čakaj. Dobre, chlapci zase za mnou, ale teraz jeden kúkajte ten balkón. No, to máš. Jo. Čakajte, sme tu všetci? Shift. Dobre, doma. Poďte jeden, poďte. Idem po hostiča. berem.
Ja som skoro zabil vlastne. Poďte, no. poďte. Choďte, pozerám. Choďte. Dvaja tam boli, ideme. teraz pôjdu z midu. Na bongu. Bežte na tom. Tu má hostiče, Šaňo. Hej, Dobre. Ondrej, ty sa hneď kukni naľavo. Naľavo. Nikto tu není, poď. Rýchlo. Bež. Nice. Nice. Kde je ten zmrt? stop it now. Dobre chlapci, teraz ticho, hej. Ideme. Nie. Počkaj, zabijem dekoja mačku, sliepku. No moju mačičku nedať. Chlapci. Aďovú hebúčku. Chlapci. Dobre. Chlapci a zavu, počúvajte. Hej, to je šikana. Ideme zase. Nie, už. Nie, tady nejdeme. Tam je SSG. Tade ideme? Možno. Dobre, pomaly. Pozor na chrbát. Ja sa pozerám zozadu, nemusíš sa bať. Taký bazerant. Fúha, jednotečka. Dobre, zozadu nikto nejde. Zatiaľ. Dobre, A oni flash. no. No. Nerob to ty hovado vydrbané. Poďte. Ono sa to muselo... Pusti To za to muselo... Zovo, jak to pozeráš? No Pozeral som sa. Kto kryl ten zad mi povedzte? Ja som Zovo. kryl, potom som sa na chvíľu otočil dopredu a... Ale ty sa tam máš furt pozerať. Ja som ranka pol. Dobre. Aha, Ty smrť, nerob. To čo dostal? To je taký kokot vyjebaný. Nerob. dostal som krát. Au. Au. Pusti to. Au. Vanguardka je dobrá či zlá? Goldo má... Pozri, čo ti môže dropnúť. Au.